ľudia, toto je moje prvé video, sme tu na Robloxe, je tu so mnou aj brat, čau. Čaute, neviem prečo tu som, ale som tu, nudím sa, nemám čo robiť, no tak som išiel s ním natočiť video. To si povedal najprv, že poď si zahrať na Roblox, tak, to je jedno. Tak som povedal na konci. A si to zmenil na video, takže to je jedno. Ideme proste hrať. Ukáž sa. Tak. Apple. Šlúbka. Tak ty si že profesionál. A pamätáš, jak si mi hádzal Ne. tú limovnicu? Nepamätám si to. Šlúbka. Vieš, čo si ešte pamätám? Tak nič. Čo si pamätáš? Nič. Čo si pamätáš? Ty už keď začne. Musím začať. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz, dobre. Začíname. Dobre. Dobre. Dobrý gluk. Dobre, klikáš. Double kill. Triple kill. Double kill. Triple kill. Neviem to. Double kill. Triple kill. Ale čo to je? Ja sa budeme ohýbať trošku. Ja si idem preč. Mimo. Počítam. Ja vám tak strelím, že... Chceš streliť? Dobre, padol som. Trúbka! Ty si profesionálist. No, youtuberist. Ešte ne, youtuberist, no to je jedno. Je youtuberist. Dúfam, že vás je počuť. Asi áno, keď budeme kričať. Ticho. Prosím, prosím. Frontman. Tak bolia uši. No, kde máme tu dimovnicu, alebo čo to je? By sme... Strašne ma bolia uši, brácho. Nekrič na mňa, nekrič na mňa, dobre? Dobre. Poďte. Čakaj. Apla. Ja som tam už. Ja to nesú. Ej, spolu. Ja sme spolu. Pôjdem na stredu, dobre? Ja... Poďme do stredu. Dobre. Keď chceš. Stredu. Jeeeej! Ale. Červený. Som tu. Pripravený. Môžeme začať. Nie. Uá. Ináč. Brother! Ne, to je. Lenga, guli. Už nej guli, no. Ja sa hýbem. Nerob bráchovi, ja tu máš dober. Nerobím si srandu. Dobre. Daj bracho. Nerobím som si srandu, okej, prepoč. Veď to som ti hodí piesok do sichtu. Som sa otrávil. Kam mieríš? Chceš? Ne. Prasa. Čo? Vidíte. Krvácanie máme. Sme tu, díky. Hej, stoj. Hodím ťa to. Nie. Krváca mi to však.
padneme, že 3, 2, 1, padám. Čiky, idem za frontmanom. Čakaj. Skôr som nechtil. Ja idem na posteľ. Nikto sa nebude zabíjať. Jasné. Hopla! Poď sem! Poď sem, poď sem, poď sem! Mňa to už nebaví. Namieria. A som blízko jeho. Stojte! Tak tu strieľajú chudáci. Dobre, sme tu len stojím. To je nič. Danto, vykrútaj, lebo Danco je na horší. Najlepšia fotka. Frajer. Dobre. Tak idem. Dobre, nemusím zbierať, môžem ísť. A ideme stane. Už som tu. Dobre, prosím, čo je najlepšie. Na pol. To je na... To čo robí? To je jazda. Tak vyriešim. Tu. Jo. Joj, dostaneš Monalízu. Nie. Dostaneš Monalízu. Dostanem. Ja som dostal dážnik. Áno, však to je ľahké a ja som... Pravda. Ty máš hviezdičku? Však to je ľahké, však pôjdeš som po dážniku a tvoj všetko. Však... Ja nevidím. Jak to robiť s myškou? Mám. To som profík. Však tu dáš. Dobre. Puk. Poď. To dáš. Ja vyhadzujem. Nero. Nerobím. Dáš to. Ty to dáš. Čo si povedal? Že ty to dáš. Dobre. A tu si mal 12 minút. Joj. Poď sem. Nejdem. Poď sem. No si to asi zjem. Dobre, poď sem. Rasík, dneska sa nebudeme byť, dobre? Neboj sa. Mojo. Dobre, poď sem. Rasík. Čekaj, frontman. No. 2 a 2. Díky, Rasík. Čo? Nerob, potrebujem niečo. Poď fakt na čo mnou. Čakaj, ja sa len idem napiť a to je všetko. Poď. 1v1. Čakaj. Rasík, dneska ja utekám. Oj. Help me. To som urobil len dneska, mama. Kedy trafíš ma. No.
Útočuj, ty. Ne, ja utekam. Ej, Rastík. Vyruj sa, daj si oringy. Žer. Tak ale nemôžem, nemám. Čakaj! Musím zabaviť, nemám životy. Prosím. Bol si blízko. To je blízko. Neboj sa. Neboj sa. Jedna! Ty máš šťastie, poď sem. Poď sem. Kapla. 4. Idem. Ja budem seeker. Ja ťa porazím. Ne, prosím. Prosím. Dobre, prosím. Dobre. Naposledy si vyhral ty. Dneska vyhráme. Najlepšia fotka? Nemusíme. Aha, dobre. Idem. Ne, hore. Ja som prvý. Aký džuk. Nie, ja som prvý. Ja budem červený, prosím, červený. Červený. Prosím, červený. Nemôže byť youtuber červený, ale zase youtuber má plot armor. Prosím, obidvaja modrý. No ale ja viem dobre utekať, kámo. Nechcem byť. Rastík. No, ja už asi pôjdem. Som tu. Ne. Dávaj si Pomoc. Ja tu nevidím. Hviezdičky, choďte. Komu? Ty si ma videl? Nie. Áno. Robíš si sám. Tu si bol niekde. Bože. Ja idem po šipkách, mňa to nevadí. Ja nechcem mať nožík. Nožík, čau. To je nožík, čau. Tu je kľúč. Aký máš? Žiadny. Ty máš kľúč. No, tu sú dvere. Tuto. Takéto. Takéto. Tam niečo bude. Rasík, takéto. Ty máš, budem ťa len čakať, nebudeme nožík? Nebudeš ma čakať. Ty ma zabiješ. Pomoc. Musím pre content. Nie, pre video. Pre video to musíš spraviť. Nemusíš. Radšej, ja Ja ťa púšnem dole, schodov. Áno. Kde si? Ja ti nepoviem. Tu sú schody. Čiže kuchni tam nemám.